0 a je čas sa viac hýbať. Každú sobotu presne o tomto čase tu nájdeš video, ktoré je určené pre všetkých, ktorí veľa sedia, sú väčšine ubolení, potuhnutí, veľa šoférujú a všeobecne majú vo svojom dni málo pohybu. Video si vieš pustiť jednoducho večer k telke, zatiaľ čo ti klasicky vyvrú cestoviny alebo sa ti pripáli ryža, prípadne si to vieš zakomponovať do svojho home officeu, na cestách, hoteli, proste kedykoľvek, kdekoľvek. Stále tu uvidíš buď mňa alebo môjho kolegu, fyzioterapeuta Maťa. Hyb sa viac číslo 1, keďže je to prvá session, tak začneme relatívne easy, ale zároveň tým, že vás chceme oslniť, tak si ukážeme trošku také fancy pohyby. Začneme takým širším postojom, do ktorého sa dostaneme jednoducho 1, čiže dám nohy spolu a idem 1, 2, 3, 4, 5. Následne sa chodidla posnažím zarovnať rovnomerne, aby neukazovali ani dovonku, ani dovnútra. V tejto pozícii sa budeme snažiť zísť do čo najhlbšieho drepu. Pre niekoho to bude toto, napríklad keď máte pohyblivé bedra, pre niekoho to bude toto. Ak by to bolo nepríjemné, kľudne ísť nohami trošku užšie. Čiže ja idem približne sem, pôjdeme striedavo, ty pôjdeš 5 krát, jedna strana, 5 krát druhá, my si ukážeme teraz len po 2 opakovania. Stále jedným lakťom sa opriem do opačného kolena, kľudne rukou sa opriem o zem, idem čo najväčšiu rotáciu, 3 sekundy v tej pozícii vydržím, vymením druhá strana. Rotácia, 3 sekundy podržím, druhá strana. Snaž sa pozrieť za rukou, čo najviac otvoriť hrudník, podržať v tej pozícii 3 sekundy, pôjdeme poslednú, ako som vravel, ty si kľudne video pauzni, alebo si prejdi celé kolo so mnou a až následne pôjdeš tie dané opakovania. My sme si ukázali 2, ty pôjdeš 5 opakovaní. Druhý pohyb bude tzv. Hip lateral pulse, alebo laterálny znamená do boku. Pôjdeme ľavou nohou krok dopredu, ľavá ruka nad hlavu, predná noha bude mierne pokrčená, zadné chodidlo je trošku pridvihnuté a teraz sa budem snažiť čo najďalej do strany pustiť toto bedro. Čiže chcem sa touto rukou natiahnuť do strany a zároveň bedro pustiť čo najviac do strany a vrátiť sa znova naspäť. Dáme si teraz 5 opakovaní, ty potom pôjdeš 5 opakovaní. Okay. Čiže znova bedro čo najviac do strany, znova naspäť, rukou sa naťahujem do druhej strany. Hop. Ideme ešte 2 opakovania. Pôjdeme posledné opakovanie. Bedro čo najviac do strany a znova naspäť. Prehodíme si druhú stranu, dáme si aj druhú stranu po 5. Ty si potom zopakuješ kľudne aj ďalšie kolo, ruka nad hlavu a bedro do strany. Ak máš zrkadlo ako ja pred sebou, tak je to úplne optimálne. Tým pádom vidíš, či sa len náhodou nenaťahuješ rukou, pretože chceme vidieť pohyb bedra. Nechceme vidieť len toto, ale chceme vidieť pohyb bedra do strany. Hop, znova naspäť. Ešte spravíme 2 opakovania. Posledná. Pravá strana mi robí dosť problém. A znova naspäť. OK. Tak a posledný cvik, nech si trochu oddychneme na záver. Ak to náhodou robíš po tréningu alebo takto, pôjdeme tzv. Aktívny pigeon stretch, čiže zídeme do pozície, kedy si dáme nohy takto.